Nie, máte málo toho. Riecť by sa dalo. Bože, skrátka, veľmi mnoho. Pozmeniať tón. Napríklad, pozor, hráčte dať. Pozor, hráčte dať. Výborne. Tolikánsky nosia, pane mať. Nuž hneď by musel mi ho amputovať takto. Priateľský, v čaši sa vám zmáčať musí takto. Napíte zvláštny korbel, nech vám kotlár spraví. Opisne. To bralo. To končiar. Mis to praví. Čo vravím, že mis? Ba poloostrov? Už ist. Zvedavo. Čo ten futrál, pane? Riekli by ste, či je to perečník, či skrinka na nožničky. Gráciou, ľúbite tak vtáči svet maličký, až otcovskej im láske, tak to neustále držiavať chcete, pántik, pre pazúrky malé. Zádrobčivo. Pane, keď vy fajč počnete, tak sa kúdo z vášho nosa valí po svete. Až sused strachom zjačí. V komíne chytilo! Výstražne. Pozor! Toto závažie schýlilo vám nebezpečne hlavu. Len on nepadnite. Nežne. Ach, parazolík, preň si opatrite. By nestratil vám farbu v ostrej slnka žiary. Pedantsky. Zver ten, čo ho Aristofán starý. Hyboká belefantoka milo zvával, na toľkej kosti tiež vraj chobot mával. Svetácky, priateľ, ak to vieš, jak nový módy, tak sa nám pohodlne naklúbky hodí. Emfaticky, no z veľkorysí tebe veru, len mistral môže vohnať nadchyplnú mieru. Hopš! Dramaticky. Dramaticky. To červeného moražiara. Moražiara. Obdivne. Ó. Aký vývesný štýl. Voňavkára. Lirický. Tritón ste. A to je trúba asi. Ó. Naivne. Monument. Smiem obzrieť jeho krásy. S rešpektom. Dovolite mi, pane, úctiť sa. Na toto sa už povie vlastný dom svoj mať. Vidiecky. Na, a to je nos? Panie, ľudé. Najskôr šburgy na to, lebo dina bude.
Vždycky rázne! Mierte proti jazde sprava. Všetci na tebe boleť. Prakticky. Pán do lotérie si ho stavia. To teda celkom iste veľký bude los. Konečne s Vujkom Pyramovým. Tu je nos, čo skazil harmóniu tváre svojho pána. Je zradcom, preto hamba doň tú červeň vháňa. Tak asi boli by ste, pán môj, povedali, keby ste vzdelanie a ducha trošku mali. Lež ostro vtipu bytosť vaša prežalostná nemala nikdy. A zo vzdelanosti pozná iba tri hlásky, ktoré v slove tlk sa poja. No keby ste aj vtipu mali, duša moja, nebudná pred znešeným posluchárstvom milým, poslúžiť žartovaním týmto rozpustilým, neboli by ste mohli preniesť ani štvrťku polovice začiatku prvého, bo v skutku ja sám len s plnou vervou poslúžim si nimi a nedovolím, aby ste servíroval iný.